Zdravím všetkých divákov televízie Roma Požomatár a taktiež poslucháčov Rádia R1. Dňa 21. mája 2016 sa uskutoční v kultúrnom dome v Senici Miss Roma 2016. Táto skvelá súťaž krásy sa začína už od 16.30, takže si ju nenechajte v žiadnom prípade ujsť. A samozrejme, celým podujatím vás bude sprevádzať hovoreným slovom organizátor tejto jedinečnej akcie Jozef Šesták. Zabávať vás budú vynikajúce kapely zo Slovenska, ale i zo zahraničia. Show Moren z Partizánskeho, Peter City Boy z Trnavy, Slés duo zo Zlatých klasov, král romských piesní Kamil Polakovič. A hosť večera bude maďarská speváčka Notar Mary, ktorá príde už o 19.00 a bude spievať do 20.00. Takže nenechajte si ujsť túto skvelú akciu a samozrejme nebude chýbať naša televízia Roma Požomata. Všetci ste vítaní. Yeah.